Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Takže vážení kryptonadšenci, vítam vás na YouTube kanále CryptoFan. Prečo fan? Pretože keď kryptomeny rastú, tak je to vždy zábava. A dnes my sme sa pozreli na tému, či je čas nakupovať, keďže mi chodia od vás správy a pýtate sa ma, či teraz sú správne na nákupy, tak si spravíme jedno veľmi rýchle video. A teda Bitcoin raketovo začal rásť a je teda naozaj hlavná otázka, či je čas na nákupy. Rýchla odpoveď by bola nie. Ale pozrieme sa na to bližšie. Samozrejme, že to neznamená, že nemáte nakúpiť, môžete nakupovať. V každom prípade vám odporúčam, pokiaľ ste nevideli video, kde som sa venoval Bitcoinu, že v akých časoch ho treba nakupovať a v akých časoch ho treba predávať, tak si ho pozrite, v pravo hore bude kartička. Ale čo v základe si môžeme povedať je, že kupovať všeobecne kryptomeny by ste mali kupovať, keď klesajú, a mali by ste ich predávať, keď stúpajú. Keď sú všetci v depresii, keď všade čítate články, že je to podvod, keď vám ľudia, ktorých poznáte, hovoria, že kryptomeny sú stratené a končia, vtedy by ste mali nakupovať. Naopak, keď vám všetci začnú hovoriť o kryptomenách známi, o ktorých ste vedeli, že v živote o kryptomen nezavadili a zrazu o nich rozprávajú, tak to je veľmi, veľmi silný indikátor na to, aby ste už pomaličky začínali zvažovať predaj kryptomien. Ja chcem v tomto povedať, že ja som vlastne v kryptomenách hodler, ja nie som trader, ja nie som obchodník a ja teda využívam metódu dollar cost averaging a teda ja som celý čas na trhu postupne dokupoval. Jediný malinkatý problém to malo v tom, že ja som nastupoval v decembri 2017, takže v tom najväčšom hype, na tom najväčšom tope, takže ja už vyše rok aj niekoľko mesiacov nakupujem stále a stále v strate a verte mi, že je to dosť depresívne, pokiaľ vy stále nakupujete kryptomeny a vidíte, ako ste v strate 60%, 70%, 80% a stále dokupujete a dokupujete. Momentálne, keď sa pozriete vpravo dole na klasický graf, ako idú cykly trhov, tak teraz by som povedal, že sme v hope, teraz sme v nádeji, takže ľudia už teraz začínajú dúfať, že by sa to mohlo prelomiť, že by mohol začať trh rásť, takže uvidíme vlastne, ako to bude, ale pozreli by sme sa teda konkrétne, čo sa stalo s Bitcoinom a povieme si, či ho teda nakupovať alebo nenakupovať. Pokiaľ pôjdeme na TradingView, tak si dáme BTC USD, Bitcoin k doláru. No a pozrieme si podľa technickej analýzy, že teraz väčšina ľudí by teda mala nakupovať, a väčšina ľudí teda kupuje. Toto je pre mňa tiež jeden indikátor, keď tu je kupuje, tak ja vtedy väčšinou až tak nekupujem a vtedy, keď je predávať alebo silno predávať, tak vtedy ja práve že nakupujem, lebo ľudia sa vtedy zbavujú svojich coinov a ja ich môžem lacno nakúpiť. Ale pozrime sa teda na graf nášho Bitcoinu. Máme tu 4-hodinový graf, takže jedna sviečka sú 4 hodiny a vidíme, že tu sa nám stalo, že Bitcoin nám tu zrazu vyletel. A vyletel nám z hodnoty nejakých $4,200 na až na $5,100. Behom 4 hodín, tak ale poďme si to priblížiť, tak dajme si to za 3 hodiny. Tak si to dajme za 2 hodiny. Dajme si hodinu. Dajme si pol hodiny. Jo, tak vidíme, že Bitcoin nám behom pol hodiny vyletel z tých 4200 na $4,800 behom pol hodiny. Ja osobne neverím na takú zhodu náhod, že by sa teraz ľudia na celom svete, drobní ľudia, ktorí prispajú po $5, po $100, po $1,000, náraz všetci na svete zhodli a za 30 minút by takto zdvihli cenu. Pokiaľ sa pozrieme na CoinMarketCap a pôjdeme na Bitcoin. No, tak tu máme náš graf Bitcoinu a dajme si teda posledné dni. No a pred danou pumpou bola hodnota marketu, koľko bolo vlastne peňazí v Bitcoine, bolo 73 miliárd.
a potom skoku bolo nejakých 83 miliard. Jednoducho behom pol hodiny niekto dal do Bitcoinu 10 miliard dolárov, takže ja osobne neverím na náhody, že toto spravili ľudia v nejakej eufórii. Jednoducho tento tu skok spravil jeden človek, možno koordinovane pár ľudí, ktorí vlastne takto vystrelili celý trh. A tým pádom sa môže nastať hocičo, možno týmto chceli naštartovať trh a naozaj už nám to pôjde hore, ale kľudne, pokiaľ to dokázali behom pol hodiny dať do Bitcoinu 10 miliard, tak rovnako behom pol hodiny môžu 10 miliard z Bitcoinu zobrať a sme naspäť na našich 4000 dolároch za Bitcoin. A teraz je otázne, či máte kupovať, či nemáte kupovať. No, mali ste samozrejme kupovať tuto a mali ste samozrejme kupovať, keď Bitcoin klesal. Keď Bitcoin rastie, ja sa držím stále stratégie, ktorú som spomínal aj v minulých videách, takže pokiaľ bude Bitcoin rásť, ja používam metódu Dollar Cost Averaging, takže ja budem prikupovať, ale určite za menej peňazí. Pokiaľ by Bitcoin rástol, tak ja budem postupne dokupovať, ale za menej peňazí. Pokiaľ by sa situácia otočila a Bitcoin by začal klesať, tak vtedy ja dokupujem za väčšiu sumu peňazí. A toto je vlastne moja stratégia. Takže čo by som chcel povedať je, zapamätajte si túto teraz emóciu, ktorú vy máte v sebe. Teraz je Bitcoin na 5000 dolároch a vy zrazu máte v sebe veľké nutkanie nakupovať. A toto nutkanie vy ste nemali, keď bol Bitcoin na 3000 dolároch, keď bol na 2800 dolároch, vy ste nemali toto nutkanie. Naopak ste boli v depresii a jednoducho nemali ste potrebu nakúpiť, naopak ste sa báli nakúpiť. A teraz je otázka, keď Bitcoin spadne z tých 5000 dolárov a išiel by povedzme na 2000 dolárov, či by ste mali takú chuť kupovať pri 2000, ako máte teraz pri 5000. Takže zapamätajte si túto emóciu, ktorú máte teraz, že ste v eufórii a chcete nakúpiť, aby vám neušiel daný vlak. Ja hovorím, aby ste sa vyhli, alebo ja osobne, aby som sa vyhol takýmto pocitom, že som chvíľu v eufórii, potom som v depresii, tak ja jednoducho používam túto metódu Dollar Cost Averaging, nakupujem skoro za každej situácie, či Bitcoin rastie, či Bitcoin klesá, s tým rozdielom, že pokiaľ stúpa, tak kupujem za menej, pokiaľ klesá, tak kupujem za viac a plus moja hranica je, ako som spomínal v minulosti, 10 000 eur, nad túto hodnotu už nekúpim ani jeden Bitcoin, respektive nedám do toho už ani euro. Pokiaľ padne po 10 000 dolárov, tak znovu začnem dokupovať. Toto je skratke všetko, veľmi rýchle video. Chcel som iba zareagovať na vaše otázky, zhrnul som to teda v tomto videu, či nakupovať, nenakupovať. V raste je to vždycky problematické, lebo čo sa týka, keď ľuďmi lomcujú emócie, tak vtedy je to veľmi nevyspytateľné, vy kúpite teraz za 5000, spadne to na 2, nemusí sa to stať, už pod 5000 nemusíme nikdy padnúť, to vám nikto nepovie, nech vám všetci kreslia tie ich čiaročky na tých svojich grafoch, tí, čo sa snažia jednoducho veštiť budúcnosť z grafov, na konci vám povedia, že je to pade na pade. No. Takže ďakujem pekne, že ste sledovali tohto video, pokiaľ bude nejaká téma, tak môže byť aj ďalšie ako vždy, majte sa.